Keď minulý rok oslavoval tú 30-ku, to bolo také, neviem, taký ako keby vstup do dospelosti. A teraz, keď mám tých 31, tak sa cítim tak úplne dobre, že mi je vlastne tak úplne dobre, že som tak akurát starý a že už mám taký rešpekt, že už nie som úplne ucho, ale že ešte teda sa cítim tak relatívne pri sile. Just though it is best, it's still around now, and all the flowers right on the spots where our saviors died. We're putting back again. We're putting back again. You are the one who say, you are the one who say, there's not a prize in the world that you won't pay. But are you really this strong today? How do I dare? Cause it is possible. It's on the side, you and just won't go away. And then you came to make it alright. To start it over, oh well, and to give Ako tvrdý národovec, hej, že ako chceš vlastne ty, ako Slováčisko, aby tvoje deti rozprávali? No. Vieš? Čo bude ten materinský jazyk? Materinský, to je čeština a otečínsky bude slovenčina. Ja doma rozprávam po slovensky, tak to akože... na deti rozprávať? No samozrejme. Ako sa dohodnete na jednom jazyku? Lebo to je podľa mňa to najhoršie, čo môže byť. To je pravda inak. Prečo? Ja som proste čítal v nejakom... Není to problém, že dvojazyčné deti, ale neskôr ti začnú rozprávať. V nejakej úžasnej knižke som čítal, že bol istý indiánsky kmeň, žijúci na úrovni doby kamennej, kde proste ženy a deti rozprávali iným jazykom ako muži. Hej? A to si akože tak proste sa mi to celkom zdá, že to je presne náš prípad. Hej? Že, len vieš, v indiánskom jazyku doučiť sa tých 200 slov tej mužskej reči. Ale nejako, ja rozprávam po slovensky. Môžeme také akože skrátené priority, hej? Iba to je vždy to dôležité. Tarabuba žrať, tarabuba srať, hej? Vieš, čo to bolo? Poviem poviedka od Bukovského, hej, to je... Ešte bol vo väzení, nie? Áno, má tam Černoch. Donského kozáka Tarasa Bulbu si dal meno Tarabuba. To bolo jo. Napadlo ma to už tak časom, neviem, ja už mám taký pocit, že sa tak potrebujem usádzať. A máš super bežkára. Pôvodne, ako ja neviem, čo by to, aké partie to precvičuje. Pozor na guľky. Na guľky. No, keď som tam prišiel a hľadal som si prácu, tak som mal pocit, že ma všetci berú ako nejakého Ukrajinca alebo Moldavca, alebo tak, že to som cítil takú istú, že som menej cennosť, ale neviem, teraz v tejto firme to vyzerá už dobre, tak uvidíme. Možno. Ja dúfam, že to všetko pekne vidia, že budem veľký šéf cestovnej kancelárie a budem chodiť na Karibik na inšpekcie a tak podobne.